Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na frézu Parkside zo série Performance. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Nie na mňa v tomto prípade potreby 40 mm. Ak by ťa zaujímali ďalšie recenzie náradia Parkside zo série Performance, nájdeš ich hore v karte a na stole mám pripravenú hornú frézu, ktorú mi do recenzie zapožičal fanúšik PMFAP 20 LI-A1 s funkciou Ready to Connect, prípravkami pre použitie na rôzne aplikácie nastaviteľnými otáčkami až do 30 000 v cene 80 € a 5-ročnou zárukou. Takže poďme na to, odbalíme ju. V balení nájdeme užívateľský manuál, kľúč pre demontáž frézy. Už v základnom balení nájdeme veľmi bohaté príslušenstvo, kde je niekoľko základní pre multifunkčné použitie, pretože je to fréza 3 v 1. Je tu transparentná základňa pre frézovanie vonkajších hrán s pogumovaním pre lepšie držanie stroja. Ďalšia základňa, už vyrobená z hliníku, pomocou ktorej je možné zrážať hrany až do 45 stupňov. Je tu na to aj ciferník, čo je určite výborné a rozširuje možnosti použitia stroja. Ďalej adaptér pre odsávanie prachu, ktorý je rovnako transparentný, a ďalší adaptér pre externé odsávanie prachu. Určite mnohých poteší základná sada fréz, vďaka ktorým môžete frézku odskúšať okamžite, aspoň pre niektoré aplikácie. Upínacia stopka je 8 mm. Súčasťou základného balenia je aj klieština pre upínanie nástrojov s priemerom 6 mm. Ďalej v balení nájdeme frézu už s osadenou základňou pre frézovanie napríklad kruhovitých predmetov vo vnútri, napríklad kruhu do nejakého objektu. Vyzerá to veľmi pekne, ale ukážeme si to neskôr. A taktiež súčasťou balenia je jeden paralelný doraz pre vedenie popri okraji. V základnom balení je dostatok priestoru pre osadenie napríklad so 4 Ah batériou. Je možné osadiť ďalšiu 8 Ah batériu a samozrejme aj štandardnú nabíjačku, pozor, nie smart. No a kufrík bez problémov zavrieš. Dizajn, ergonomia a spracovanie na mňa v tomto prípade pôsobí viac ako prémiovo vďaka príslušenstvu, ktoré je v základnom balení, a fréza je tým použiteľná na rôzne aplikácie, či už zrážanie vnútorných alebo vonkajších hrán, ale aj drážkovanie pod uhlom 30-40 stupňov podľa potreby. Je tu osadená základňa pre zrážanie vnútorných hrán s podložkou pre prácu na ušľachtilých materiáloch. Podložku je možné odobrať a vymeniť za inú, a osadenia paralelného dorazu pre vedenie popri okraji poháňajú výkonný brushless motor s maximálnymi otáčkami až 30 000. Je tu možnosť nastaviť v 6 prednastavených rýchlostiach a zapína sa trošku zvláštnym spôsobom. Je potrebné zatlačiť tlačítko zámku Sú tu dva režimy. Prvý je nutné tlačítko zapnutia držať, ale najprv potlačiť zámok. Druhý režim zapnutia je nepretržité frézovanie, kde opakovaným stlačením zatlačíme tlačítko zapnutia. Najprv zámok jedenkrát a dvakrát zapnutie. Opakovaným stlačením sa fréza vypne.
Prípravok je možné odstrániť jednoduchým spôsobom a taktiež je tu možnosť zaretovať hĺbku na pružinách. Vyzerá to veľmi pekne a kvalitne. Základňa je nastaviteľná viac ako dostatočne od 0 až po 25 mm, rovnako hĺbkový doraz, ktorý je možné zaistiť alebo doladiť na skrutke pomocou jemného doladenia, čo je určite fajn. Taktiež tú správnu nastavenú výšku je možné zaistiť. Maximálna hĺbka zdvihu základne je 40 mm. No a telo je vyrobené z hliníku, takže vyzerá to naozaj veľmi kvalitne. S drážkou pre správne osadenie do prípravku, smer rotácie a taktiež nie je zabudnuté ani na výmenu nástroja, zablokovanie a zaistenie dotiahnutie kľúčom. Ďalej sa pozrieme na otáčky bez zaťaženia. Namerané otáčky sedia s tým, čo výrobca uvádza na štítku. Hlučnosť je bez zaťaženia priateľná a taktiež na stroji nepociťujem žiadne vibrácie. Ktorá je bez zaťaženia niekde okolo 90 decibelov a na stroji nie je pociťovať takmer žiadne vibrácie. Pozrieme sa aj na intenzitu LED pracovného osvetlenia, ktorá je podľa môjho názoru výborná. S transparentnou základňou dorezu bude vidieť omnoho lepšie a zapína sa bez nutnosti použitia motorovej jednotky a čas oneskoreného vypnutia je možné nastaviť v aplikácii Ready to Connect. Po osadení transparentnej základne je potrebné nastaviť správnu výšku, na to slúži koliesko na kovovom hrebení, aj koliesko, aj kovové, čo určite chválim. Myslím ale, že tu je príliš veľká vôľa, či už na základni alebo koliesku, pretože ak chcem vycentrovať túto výšku, absolútne sa to nehýbe, je vidieť, ako sa to celé krúti. Ak to posuniem rovnomerným pohybom, tak to pekne funguje. Ale cez toto koliesko to absolútne nedáva základňu do pohybu, čo je veľká škoda.
Pre zrážanie vonkajších rán transparentnou základňou je limit použitého nástroja niekde okolo 30 mm. Ja som skúšal použiť nástroj o priemere 33 mm a ten tam pochopiteľne nevôjde. S ďalšou základňou už pôjde použiť aj nástroj väčší ako 30 mm pre zrážanie hrán.
No, tu už môžete vidieť, došlo už aj k zastaveniu. Pri frezovaní drážky o šírke 16 mm došlo už aj k zastaveniu, no ale hĺbka bola robená taktiež na zhruba nejakých 16,5 mm. Myslím, že celkom slušný výkon podáva tá fréza. Na materiále je vidieť prehriatie, znamená to, že som frézu mohol do záberu viesť o niečo rýchlejšie, ale je aspoň vidieť, aký úkon sa dá spraviť s tretím pribaleným prípravkom. Tak a máme tu záver recenzie na výkonnú frézu Parkside v sérii Performance, ktorá ma veľmi milo prekvapila svojim spracovaním a taktiež základným balením, kde nájdeme rôzne prípravky pre rôzne práce vo vašich dielniach, nástavec pre obojručné držanie stroja, taktiež nástavec pre zrážanie hrán a transparentný, ktorému ale musím vytknúť, že jeho posuv pri nastavení výšky nie je dokonalý, aj keď je tu kovové koliesko. No a fréza má podľa môjho názoru vynikajúci výkon, je spracovaná kvalitne, funguje výborne, ale musím jej vytknúť zapínanie stroja, pretože umiestnenie je neergonomické a taktiež funkcia cez mikrospínač dvojklikom pre zapnutie. A taktiež, ak ju chcete vypnúť a máte osadený napríklad takýto nástroj, ktorý vám trčí, je to trošku nebezpečné hľadať mikrospínač pre vypnutie, takže do ďalšej verzie sa dúfam zlepší. Inak frézu môžem odporučiť. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, aby ti už neušlo ďalšie video, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!